písmeno a vyzerá to tak, že veľmi príjemne, pretože slniečko svieti naozaj na celom území Slovenska, možno s výnimkou Chopku, kde je zamračené a na niektorých miestach je síce trošičku viac oblakov, ale stále je to naozaj veľmi pekné, veľmi príjemné. Najviac 30 stupňov v Dudinciach a takisto aj v Hurbanove, najmenej aktuálne 23. V Telgárte zajtra by malo byť dokonca ešte krajšie ako dnes, pretože sú hlásené teploty 29. Týždňom, dokonca keď sa pozerám, tak akože vyhliadkovo na tie teploty, tak piatok sú. Obojsmerne sa pripúde. Tak nebuďte na západnej D1-tke za Sencom smerom do Bratislavy, upozorňujete tam na odstavené auto a pozor aj pred výjazdom do Turne nad Bodvou smerom z Košíc. Nešťastie navždy zjasní tvoju tvár, veľkú radosť si spravil svojej starej matke. Tak to je želanie, čo ťa celého opantalo. Netráp sa, veľa statočných otcov ti vďačne zverí svoju dceru. Ale ja sa chcem. Prosím, pri letisku zažiť neopakovateľnú atmosféru 5. ročníka.